Ja som Hikir. Takže čaute všetci, vítam vás v nového videa, ja som Hikir. A dneska budeme hrať Rainbow Friends. Toto video má byť také, jak to povedať. Počkajte, napíšem do chatu, nech dajú skip. Nikto nechce, dobre, dali. No, táto hra je taká trošku nostalgická, pretože ona bola strašne populárna pred 2 rokmi. A kto ju nehral, táto hra vlastne spočíva v tom, že vás naháňajú také príšery farebné, všelijaké. A vlastne, keď vás uvidia, tak si musíte dať krabicu. Aby vás neuvideli. Akože podľa toho, aká príšera to je. A teraz máme pozbierať light bulby. Všelijaké veci. Asi tu je. A to máte počas toho robiť všelijaké tasky, všeličo zbierať a tak. A ideme hľadať bulby. Pardon. Oj. To bolo toto, o čom som hovoril. Oj, to je zelený. Pri zelenom nemôžete mať krabicu, pretože on je slepý, ale keď vás uvidí, tak vy vlastne... tam je modrý. Keď vás uvidí, tak to nevadí, ale nemôže vás počuť. Čiže keď sa k nemu dostanete, tak musíte byť proste ticho. Musíte stať a tak. A postupom času, čo to tu hrajeme, sa tu pribúdajú vlastne všelijaké nové príšery. A to by mali byť tiež light bulby. Ale to je nejaký glitch, že ich nezabije, keď robí toto. To som inak nevedel. Skúsim sa pozrieť ešte tam. OK, that's scary. A tu by sme mali výjsť, áno, tu. Tu sú také autíčka, na ktorých sa môžeme povoziť potom. A teraz hľadám bulbu. A ja mám inak takýto skin, pekný. Party bulb, potom tu mám default. Nesi poslednú. A pekný je aj, ale tento karbonový. A možno by som si kúpil aj Arctic Camo, alebo by som si našporil na ísť, neviem. Beriem si tento, ten je krajší. Volt skip. Tak teraz hľadáme kanistery. Dúfam, že tu na mňa nejaký nevyskočí. Ale teraz sa mal pridať ten žltý, sa mi zdá. Áno, tam bol. To bol ten žltý. To vlastne, keď vás zoberie do svojich pázurov, tak môžete ešte vyskočiť, ale musíte skočiť do niečoho mäkkého. Takže asi do takého hradu, alebo ja neviem, dačo také, že by ste prežili. Taký Poľak bol. Drzelko, official. Ja tu si ešte počas toho pekne pijem malinovku. A potom sa tu ešte môže pridať jeden. Taký zase modrý, len svetlo. A toto je vlastne chapter 2. Tí, čo to hrajú, vedia. No chapter je 2 a ja si... Keď tu dáte 10 lajkov, zahrajem aj chapter 1.
Ojoj. A keď dáte na chapter 1 10 lajkov, tak si zahrajem chapter 3. Ale to je len fanmade, sa mi zdá. Čo oficiálna verzia není. Ale vyzerá to tak, že tu asi kanistery nie sú. Nie sú. Jacksona našli. Tu je posledný. Prečo to nejde? A kde vyzmizol ten môj? 8 sme tu. A ja idem za pod. Tady sa tak dá prejsť. Don't enter. A vlastne tie príšery som zabudol povedať, že tu, kde sa v tej hre nachádzate, to je proste, že zábavný park. Len tak sa tam dostali príšerky. Toto je. Pardon. Bol skip. Budem spamovať proste. Do chatu pekne skip. To je môj nový účet, keby ste si nevšimli. Som Hikirajty. Napíšem, že sám Czech or Slovak. No. Iko. Čo je Iko? To je akože áno, alebo čo? Ale no tak, však daj skip. No, tu sú dvaja, čo vidú. Hallelujah, no dobre. Takže, neviem, kde pôjdem. OK. Sa zľakol. Takže nazbieram si light bulby. Dokedy sú dostupné. A idem tu pre light bulbu. Tak, toto bolo tesné. Neviem. Tak toto sa tu dá, hej. Leuk. Leuk. Ja som s tom zaspieval. Už ich máme 20. Musíme ísť. Kestov, kámo, to by som tak chcel. Ale čo by som si dal? Kúpil. Maze asi po tomto. Keď si našporím. Počkaj, opravím si trošku toto vec na mikrofóne, že by to bolo lepšie. A daj, jak veľa nás zobralo. Neviem ani koľko... 8 sme tu. Tu daj, jak veľa nie je. Ojoj, to je ten žltý. Veteráni, zomreli veteráni. Ale čo ste bojkovia? Vidíte, ono takto si letí, ten žltý. Proste typka nesie. A on by mohol skočiť a dopadnúť tam. Nič som nevidel, pretože som vám ukazoval. Pôjdem a na 1 proste skočím. No čo? Čo hľadáš? Odchod! No, čo už. Poviem vám takto, že niekto sa musí obetovať. Som tu! Som tu! Poď si pre mňa!
Tu som. Ľudia, mal som vás rád. Poďte, skúsim skočiť. Aha, tak nič, no. Šutista zo mňa asi nebude. To by bolo pre dnešné video všetko, nechajte tu like, odber a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau.